Jan Olejník z Olcnavy sa nás pýta, prečo paradajky rastú nerovnomerne. Pán profesor, vieme odpovedať aj na takúto otázku? Na túto otázku, i keď to není moja špecifikácia zelenárstva, som sa informoval u odborníkov zelenárstva na katedre zelenárstva v Nitre a dostal som odpoveď takú troška širšiu. Poprvé, že je to odrodová vlastnosť. Ja v rukách držím jednu odrodu, druhú, kde počas dozretia sú plody rovnako veľké. Ale sedím alebo stojím vedľa takejto paradajky, ak ste to vy pekne nazvali, ktorá má nerovnomerne veľké a nerovnomerne dozrievajúce plody. Teda opakujem, je to odrodová vlastnosť. A ďalej, priatelia, si zapíšte, je to otázka aj tohoto suchého letného obdobia, ktoré sme prežívali, júl, august. A potom je to aj otázka nepravidelnej zálievky. Myslíte na to a potom by sa tá situácia mala zlepšiť a mali by ste mať všetky odrody s rovnakými plodmi. Pripomínam, že paradajky, jak ich Janko pekne nazval, alebo rajčiaky, sú neodmysliteľnou súčasťou našej stravy dennej, či sme mladí, alebo sme starší. Myslíte na to, priatelia, a najmä deťom dajte každý deň papať rajčiaky.